pošlite mi invite na tento tag. Ja vám to nazumujem, je to LY2G QGG U9. Takže prosím, QGC. Čau všetci, ja som Boutaň a vy práve sledujete ďalšie video zo série Clash of Stars. Takto na úvod sa musím priznať, trošku pomenej som hral túto sériu. V momentálnej situácii to hral Boutaň klon. Nebudem hovoriť presne kto čo aj jak, dohodli sme sa s tým daným človekom, že ho budeme volať Boutaň klon. Takže to hral proste Boutaň klon. Berte to tak, že som to hral ja, ale môj klon. Takže našporil niečo viac, ukážeme si, čo je tu nové od tých pár dní, čo som dal upgradovať a tak ďalej. Ale hlavne, čo bude náplňou dnešného videa, a to je, že cestujem po svete. Respektíve mám tu 20 komentárov s hashtagmi, budem ich absolútne náhodne vyberať. Sú to hashtagy klanov. Vybral som len tie, ktoré ste písali hashtagy, nevyberal som žiadne také iné, ktoré ste písali názov, alebo tak povedal som, že pravidlo jedna je proste poslať hashtag klanu. Aj som ukázal, kde ho nájdete, takže proste tak. Každopádne neviem, či z tohoto budem robiť sériu, prišlo vás strašne moc pozvánok a tak ďalej, hrozne moc klanov. Ja by som strašne chcel prejsť všetky klany, pretože viem, jak dôležité je pre vás, aby Boutaň bol vo vašom klane. V niektorých možno zostanem, ale prioritou tohto, ja som prvotne chcel, že tam zostanem na dlhší čas, ale prioritou tohto bude, že sa tam proste zastavím, pozdravím, pokecáme a tak ďalej. Bude to trošku také pomenej zábavné, no bude to skôr zábavnejšie video, budeme to robiť menej vecí. Každopádne, nebudem zdržovať, dáme si naspeedovaného sponzora a ideme naspäť do videjka. Ale ešte predtým, ak sa vrátime do videjka, tak by som chcel upozorniť na sponzora dnešného videa, ktorým je tipli.sk, za čo si neskutočne ďakujem. Ak náhodou nemáš skúsenosti s tipli.sk, vôbec nevadí, je to jednoduchá vec, ktorá ti ušetrí peniaze v niekoľkých internetových obchodoch. Ak si napríklad vyberieš obchod AliExpress, tak stačí kliknúť, ono ťa to presmeruje na ich stránku, kde si kúpiš rôzne veci, treba z hernú myšku za 25 eur. A ak si išiel práve cez tipli.sk, kde ťa to presmerovalo, tak do 48 hodín ti dojde určitá percentuálna časť, ktorá je napísaná vždycky na tipli.sk od určitého obchodu. Ak sa zaregistruješ cez link v popise, dostaneš dokonca pri prvom nákupe 4 eurový bonus alebo 100 korunový ak si z Česka, čo znamená, že 25 eurovú hernú myšku môžeš mať so 4% zľavou, čo je zhruba 1 euro a 4 eurovým bonusom, čiže za tú myšku dáš len 20 eur, čo je podľa mňa absolútne super a ďakujem takto, že mám takúto možnosť. No ale my už nebudeme zdržovať, poďme rovno ďalej do videjka. Takže ako prvé Clan Games budem určite plniť v BTTSK. Nebudem ich plniť asi na 4000, buď to spraví Boutaň klon, alebo sa nejakým spôsobom ja na to možno vrhnem a tak ďalej. Každopádne mám teraz strašne málo, urgentne málo času na to, aby som hrával tento menší účet. Čo sa tu zmenilo? Goldmine, Elixir, Collector sú na osmičke. Opäť sme ich o level zvýšili. Čo ďalej sa zvýšilo? Mortary už idú na štvorku, čo je dosť brutálny vysoký level, už si myslím, že to je max. Klakastl už máme na trojke, neviem či som to ukazoval. Airspeeper už je upgradenutý na dvojku. No a Wizard Tavere už obidva idú na trojku, neviem či idú na štvorku. Hrad máme do takejto úrovni. A dokonca Heal Spell dávam aj s Boutaň klonom na trojku. Trošku to hráme tak cooperation, takže asi toľko. No a ďalšie upgrade budú Wizardy. Chcel som dať aj healerky, ale potom som si uvedomil, že healerky boli overpowered kedysi, keď neboli heroes, alebo boli slabých levelov, že neexistoval Queen Volk a tak ďalej. Každopádne, ozaj, ja nebudem asi ďalej zdržovať a poďme rýbnuť klan, lebo toto natáčanie bude trvať strašne dlho, takže bum, poďme na to. No a pýtali ste sa aj pod posledným videjkom, že či som nejakým spôsobom, inak sorry, budem sa pozerať sem, ale vyberiem úplne náhodné číslo, ja neviem, vyberieme číslo 9, takže vyhráva MU7 Talar. Sme level 15, čiže hashtag, takže dáme search, dúfam, že mi to nájde level, krásne, volajú sa Chill Time je closed, klan je closed, bohužiaľ je klan closed, takže dúfam, že ste mi inak písali také klany, ktoré nemajú viac trofejí, jak mám ja, mám 1000, ok, to by šlo, takže bohužiaľ MU7, mal si príležitosť, ale bohužiaľ zmeškal si ju, takže vyberieme číslo 5 napríklad. Máme tu od Taniky, OK, level 9, dodatý dávame na žile 38, sme celkem aktívni, pokud chceš tak príď, bo to si super, ďakujem ti takto. Neviem, či vám sa budem dávať tie komentry, ale asi nie, budete mi musieť veriť, že to čítam. No a tag je takýto, alebo skúsime CZSK banditi, to je pre mňa jednoduchšie. OK, majú strašne jednoduchý tag, takže som si ho len skontroloval, že či to sú naozaj oni. A líder je Kex. Poďme sa pozrieť na toto, jakým štýlom tu majú. Zdravím z videjka napíšeme. Som zvedavý, za jak rýchlo ma príjmu. Hned mi Freppo poslal invite, ďakujem ti takto. Dokonca mi aj Freddy poslal do Gutenberg,
čož jeden z tých klanov, ktoré písali, respektíve, takže takto zdravím toho typka, ktorý určite vie, nechcem povedať tvoje meno, lebo neviem, jak teba presne volať. Každopádne dúfam, že ten klan ma príjme. Každopádne poďme ďalej. Ja osobne by som si možno CZSK banditov. Uvidíme, či nás príjmu. Každopádne poďme vyžrebovať ďalšiu výhercu, inak jak to žrebujem. Dal som si všetky komentáre pod posledným videjkom a dal som hľadať cez CTRL-F hashtag. No a oni mi vypisujú všetky hashtagy. Ten type, ktorý neposlal hashtag, tu bohužiaľ nebude. Ale neviem to inakším spôsobom dať hľadať, lebo je tam viacej komentov. Takže vyberieme komentár číslo 14. Simon Hergot. Meno klanu je SVK. Je to klan, ktorý má odhadom asi 3 týždne. Snažíme sa byť aktívni a tak príjmeme akéhokoľvek schopného hráča. Ja viem, že si povedal minimum level 5, ale nemusíš tam chodiť. Len chcem, aby si to niekto pozrel, keď tak sa pridá. OK, takto do videjka ťa zdravím. Každopádne poďme nájsť ten tvoj klan. Uvidíme, či nás príjmeš. Bohužiaľ nás hneď tam nepríjmajú, takže dáme SVK TM. Neviem, čo tam to TM má robiť, ale nenašlo mi to nič. Takže možno to je SVK a to TM je tam omylom. Neviem z jakého záhadného spôsobu, ale 29V, Q89, YY, tento tag sa volá Wu-Tang. A myslím si, že Sound Grade nebudeš ty. Dobre, OK, takto rýchlo sa zbavujú celkom neho. Mrzí ma, že ma hentam ešte neprijali. Každopádne poďme ďalej. Týpek Sirius Black napísal len tag klanu, nenapísal názov, napísal proste len tag. OK, dá sa, nehejtujem ho, ale mohol si byť vo videjku s nejakým komentárikom, takže asi tak. Máme tu CZSK Clashers, nenapísal nič viac, každopádne poďme skúsiť. Only Slovak or Czech, donate minimálne 1 kutrom, aktivita útoky sú povinné v CG aspoň 2K bodov, pokiaľ si aktivný a vieš útočiť, tak sa pridaj k nám. Vytvorili ho 16.11.2019, čože ešte celkom ďaleko, aby mal rok, takže pozrieme si aj Warlock. OK, pridáme, bohužiaľ zase you don't have enough trophies to join this clan. Ja som strašne dúfal, že nejakým záhadným spôsobom sa stane to, že vy reálne proste dáte tie trofeje alebo sa dohodnete s lídrom, že aby som to dal, ja každopádne dávam bookmark, keď tak CZSK Clashers, prosím vás, zmenšite trofeje, neviem či teraz niekedy v blízkej budúcnosti budú, alebo ak som niekoho z tohto videjka, takto zmeníme pravidla pre tých, čo pozerajú až do konca videjka. Ak náhodou som nejaký klan vynehal, že naozaj ten tag nefunguje alebo niečo, pošlite mi invite na tento tag. Ja vám to nazumujem, je to LY2G QGG U9. Takže prosím, QGC, tak. Prosím vás, pošlite mi na tento tag invite do klanu. Neposielajte mi všetci friend requesty, ani nič, neprijímam to, ani nič podobné. Každopádne poďme si dať ešte ďalší klan. Stále ma hentam nepridají, čož ma celkom ako prekvapuje. Don't join. Bráško, Tobias Dvořák, zase tag, ktorý sedí s týmto tagom. Ja neviem, čo sa v dnešnej dobe deje s tými tagmi, ale hento je určite písmenko O, nepomielil som sa, že by to bola 0, alebo malá 0 neexistuje. Takže ja naozaj neviem, o čo vám ide, ale poďme ďalej. Search, zase CZSK Clashers. Bohužiaľ, mám vás pridaných, takže keď tak napíšte, keď tak ma invitujte, ale neviem, či táto séria bude pokračovať. SVK, level 4, pošleme pozvánku, uvidíme. Čaute, sme pohodový vojnový klan, s cieľom niečo dosiahnuť. Aha, OK, super. CV oba útoky, ak ťa vojny bavia tak ako nás, vieš niečo zahrať, tak neváhaj a pošli pozvánku v slovenskom jazyku. Nemusíš hrať non-stop, u nás je miesto Clash On. Krásna hláška Clash On, používajú to zahraniční youtuberi, takže zdravím z videjka. Takto pošleme, uvidíme či nás príjmu, zase je to druhý klan. Ja už dávam invity do každého klanu za radou, takže sa asi dá na každého. Ja viem, že som povedal, že nepríde asi na každého, ale bohužiaľ to tak vyzerá, že asi príde na toho, kto skôr ma pozve, ale možno aj potom niekto. Czech Lion. Inak komentárik, čau, príď sa podívať do klanu Czech Lion, level 6, donate u nás není problém. Sval na Tiony, radi te tam uvidíme. Takže poďme sa pozrieť, že či chlapec znižil trofej, super. Aktívny klan založený X. Jaj, nie X, ja som vôbec, to je v rímskymi napísané, dobre, s týmto na mňa nechodí, je to 10.11.2019, dobre, je založený na aktivite, ve hre a dobrém pokecu.
priorita aktivity je v CVCVLCG. Máš zájem, tak se přidej. Team Czech Lion. Takže napíšeme zdravím z videjka a uvidíme, kdo skôr nás príjme. Už som poslal trom klanom request a žiadny klan mi neposlal ešte ďalší oni. Takže uvidíme. Tento klan už tu bol, takže poďme ďalej. Máme tu Sentinera, ktorý píše: ja som Slovakia level 6, je to slabší klan od CVK, Cybercrackerov klan a je tam veľká dosť aktivita. Bohužiaľ, Sentinel, ospravedlňujem sa, ale od Cybercrackerovho klanu tie akadémie menšie, ja moc nejak nebudem riešiť, takže asi nič. Ale máme tu zaujímavý klan levelu 10, sme Crystal 2 prídi, je to Gutenberg, takže poďme prijať invite od Fredžiho na Gutenberg a konečne sa jointneme dneska aj do nejakého klanu. Každopádne môžete posielať tie invity na môj ony, nezaspamujte ma prosím vás nejakým spôsobom. Každopádne 45 Gutenberg, poďme si prečítať ich info. Vítaj u nás, sme československý klan, berieme od TH9, nie rush. Musíš hrať Clan Games, Clan War, Clan War League, Elder, Collider, za zásluhy, donaty. Dúfam, že sa vám bude u nás páčiť. Začatá spolupráca klan, Slovakia level 16. OK, tak aj Gutenberg má spoluprácu s týmto klanom, OK, takže nevadí. Zdravím z videjka, som tu jediný online, takže si nepokecame, ale vidíte, že tu dokonca chodia nejakí ďalší oni. Ale proste zdravím takto všetkých, kto tu sú. Zdravím úplne každého, kto je v tomto klane. Bohužiaľ teda zase, nikto tu nie je, nepokecamci. Ja viem, že som povedal, že prídem na dlhší čas, ale teda nejakým spôsobom. Aha, majú ešte aj Clan War, OK, tak majú tu aj nejaké TA13-ky. Pozrime sa, že či tu majú nejaké TA13-ky lepšie. OK, majú také polo, nie je to ani zle, nie je to ani nejak extra špeciálne. Každopádne myslím si, že je ísť čas ďalej, bohužiaľ tu nikto nie je, takže poďme ďalej. CZSK Clasher stále nepridal, nezmenšili oného, takže poďme hľadať ďalej. Ahoj, mohol by si k nám? Menuje sa Czech Team, sem líder, sme veľmi aktivní, CV hrajeme furt, level clan 5. Skoro 6. Byl bych benga nadšený, když by si k nám prišiel. Tomis má dokonca získal od vás jeden z najväčších počtov srdiečok. Takže čau Tomis, zdravím ťa takto. No a poďme sa vrhnúť na Tomisov klan. To som sám zvedavý, jak to dopadne. To je 0. Czech Team, ale bohužiaľ, you don't have enough trophies to join this clan. Bohužiaľ, dávame zase do Bookmerk, alebo jak to nazvať. Pozrieme si Tomiho, mal by to byť líder, jak sa volá líder, tuto vidíme. Clan líder je Tomis, OK, takže vizitneme si Tomisa. 11 000 donate, OK Tomis, na to, že si TH11 máš brutálny donate, takže takto ťa zdravím. Každopádne vidíme Primal Queen, nesmie chýbať. Pôdička, krása, na pôdku, stromčeky nejak moc. Pekne, pôdičke, každopádne poďme ďalej. Milan, 1, 2, 3. Nie som líder a máme plno, ale možno by sa to dalo zariadiť. Každopádne Milan má odoberať 9 mesiacov, takže to je super. Zdravím ťa takto, čože super. Inak zase sa mi pretočila obrazovka, vy ste mi písali, že fajný troll, že ste si mysleli, že sa to pretočilo vám. Takže sa za to ospravedlňujem. Každopádne poďme do Milanovho klanu, respektíve Milan, čo napísal tag. Uvidíme, či majú voľno. OK, je to Slovakia a majú plno. Už chápem, prečo majú plno. A myslím si, že do tohto kladu sa ani nedostajem. Každopádne dávam bookmark, keď by náhodou som líder je mimo. On napísal, že nie je líder, takže predpokladám, že budeš niekto tu v klane. Bohužiaľ sa tam nedostanem momentálnym štýlom. Ak to dokážeš zariadiť, pošli mi invade alebo čokoľvek a my poďme ďalej. OK, zdravím takto bez známe. Zadával som tag a zistil som, že CZSK Clashers. Bohužiaľ tam už som, respektíve tam sa nedostanem. Takže keď tak mi pošlite invade alebo čokoľvek. No a my poďme ďalej na ďalší. Na Andrea skupina a ja som v tom klane, volám sa Andro a sme dosť aktívni. OK, dáme si ho vyhľadať. Volá sa Proklan SBK, takže dáme. No a zase nemôžeme, lebo nemáme enough trophies. Každopádne prečítame si popisok. Vítaj v Proklane. Tešíme sa, že ste prišli a dúfame, že budete pre nás super pomoc. Prvá, aktivita vysoká. Druhá, žiadosti v SKC, Z jazyku. Tretia, CG minimálne 800 bodov. Štvrtá, CV útoky, ako sa dohodneme. Piatá, viac sa dozvieš, keď sa pripojíš. Šiesta, bojuj a užívaj, hraj. Alebo ako tam je presne. Každopádne dávame bookmark opäť. Toto videjko asi bude slúžiť na to, aby som si bookmarkol všetky klany a vy mali za úlohu do budúceho videjka znížiť počet trofej vo vašich klanoch, lebo do polovicu klanov som sa nedostal. Alebo mi pošlete invite na môj tag, ktorý vidíte práve teraz na obrazu. Každopádne vyzerá to tak, že všetky tagy s hashtagom som momentálne prešiel, takže zistil som, že mám tu niekoľko klanov, ktoré
mám uložené takto, mohol by som si uložiť aj ten Gutenberg, ale vidíte, že tu mám uložené pro klan CZ, Eška, blablabla, btt. Máme tu 4 klany, ktoré by som chcel do budúcna navštíviť. Ja by som chcel strašne do budúceho videjka, ja viem, že toto bolo trošku kratšie, trošku odveci videjko, ja neviem, jak sa to zostrial. Každopádne sme si asi prečítali všetky klany, ukázali sme zo pár klanov, ktoré môžete ísť, keď ste nižšie TH a tak ďalej. Takže kľudne neváhajte, ale prioritne sa pripojite do BTT alebo do mašličiek, ktoré sa možno v blízkej dobe rozbehnú. Ja by zaujímalo, že či sme vyhrali poslednú úcu. Á, vyhrali, dal si tam 5v5, krásne. Tuto Jano si občas zahrá, ja tam mám býka lídera. Hopa, ja som dal momentálne omylom oné, je tam aj GG a tak ďalej. Každopádne to je ešte všetko, ja netuším, jak bude videjko, jak ste si ho pobavili. Každopádne naozaj mi pošlite keď tak invity alebo čokoľvek. Ja som osobne čakal, že viacej ľudí to bolo než 20, a keď som to čítal, odpovedal a tak ďalej, tak mi to prišlo, keby ich tam bolo 100. Viem, že niekto mi písal aj na Facebook, na Instagram a tak ďalej, každopádne píšte to prosím vás dolu pod videjko, pod toto, respektíve pod to minulé môžete aj. No a nezabúdaj, motorik si život, daj like, odoberaj, komentuj, stoj sa svojim názorom, myšlienkom a pecnom. My sa vidíme ďalšie, takže čau.